Zatav sa, odstrelím ti hlavu. Prišla si pred polkou Vlhová a vyriadila ma z prvej priečky. Basketbal je tvrdý, balkánsky. Vážne pobijeme sa tu ako Finito. Ne, musí ísť preč, bojím sa. Spálne sa si dáva pozor. Pararone! Ideme si rozobrať zápas. Brizo začal v tempe, fakt bolo rýchly to prvé kolo, aj keď tam robil také veci, ktoré keby ma neprekvapovali až na tú otočku. Tú otočku rozbehol v druhom, treťom kole, alebo na konci prvého. Tu som si porobil aj ja veci a musel som si držať akoby to rýchle tempo. A to som pekne trafil. Škoda toho. No dobre sme išli obidva, akože to prvé kolo, to ma bavilo veľmi. Fakt ma prekvapilo, že som ušiel z takéto akoby z dobrého škrtenia, že mal to chytené akoby čisto. Tu som ja spravil trošku chybu, mal som si sa sústrediť viac na tú nohu a viac akoby rotovať do tej strany. A tu si to už zachytil. A dobre to držal, fú. Dobre. Ale vieš, ak som sa tešil, ešte teraz, že to som cítil, jak dýcha, že ja si hovorím, že OK, že dobre, zatav sa, že nič mi nerobí, zatav sa. Potom sa postavím, odstrelím ti hlavu. Nebolo to tak, ale to sa mal v hlave. Toto ho nepotešilo. To som videl na tvári, že ho to aj teší. To som presne párkrát zažil ja s Kejtom, keď som držal Kejtu, tak čo? A on sa mi vyrotoval a že je to veriť. No, tu ma prekvapil brutálne, to som nečakal, že spraví tú dvojotočku. Druhé kolo. V pauze sme si povedali, že dobre, že musím viac sa hýbať, viac robiť a viac to presne toto robiť, že mu tam chodí do tej kapsy a tam ho začal udierať. On mal taký zvláštny pohyb, že on tak zakračoval, nezakračoval, chodil dovnútra, chodil von. Týchto kopov som tam mal len dať určite viac. Ale aj mi padala tá kondícia, že ja tiež som mal. Nebol som zvyknutý, mal som pocit, že tam padá, že tú otočku tam nedá. Pekná zadná od neho. Pekná predná odo mňa. Ježiš, to by som s ním odvedol. To by bol fajn. No viem, že na ňo mám, ale proste, že potrebujem normálny camp na ňo. Ne takúto šialenosť, čo som spravil teraz. Ale normálne 3-4 mesiace tvrdej roboty a viem, že ho porazím. Ale pekná robota, veľmi dobrá. Od neho, akože bavil ma aj zápasník. Že máte zápasníky, ktoré proste vás nebavia, ale toto ma fakt bavilo, že dobré veci robil, dobré otočky, vieš, že musíš reagovať. No, to bola dobrá predný ako do mňa, hop. Žalu, že titulový zápas obidvom nám dochádzajú sily v druhom kole. To je to zamba inak. Keď to tak vezme. Že obidva sme mali tú fízu na tej najlepšej úrovni. Tu mi chýbali 3 centiaky. Tretie kolo. Otočka, ktorá mi pristala na brade, toto ma nahulilo. Fakt, tento laký bol tvrdý a nahulil ma. Tak sa mi podlomili nohy, ale snažil sa to tváriť, že nič mi to nerobí. A potom prišlo toto a finito. Toto mrzí. Ale klobučík dole pred Izom, že to urobil fakt veľmi dobré otočku. Nevidel som to, skoval to za to a klobučík. Verím, že sa dostaneme niekedy odvete naspäť, lebo Brito je zaujímavý zápasník a bavil ma, čiže by som sa s ním určite buchol ešte raz. No, takže dneska sme vyťahli Jonka na basketbal, bude to veselé. Príprava sa pomaly rozbehla, začínam akože normálne trénovať, ale ešte mám takéto voľnočasové aktivity. Nech sa trošku aj hlava oddychne. Hej! To mala byť súhra. Dobrá.
Sorry, brácho. Bol, a som bol rozbehnutý, sorry. To sa nevedel zastaviť. Basketbal je tvrdý, balkánsky. Veľa sa dáva, veľa sa p***je. Mám pocit, že to je viac emócií ako v MMA-ku. Vážne, pobijeme sa tu ako... Neskúšaj to. Nikto sa nevraciate do chlapci. Balkánsky basketbal. Všetci si na všetkých, ty kokos. Pozri. Ty, brate, hej, kako? Ty si mal lopto, ne my. No tak prestaň. Daj záznam! Nemá nič. Pauli. Jaké? Čo ti držal loptu? Čo, nemôžu dvaja? Faul. Jak nemôžu dvaja? A čo, dobre. Čo, ale nikto nehakoval alebo niečo? Nehovorím, že ty. Schválne sa si dáva pozor. Nehovorím, že ty. Aj. Ty si tu vzadu a hneď sa PA, lebo ty brúškom, že ježiš, nemá. Aj mám Ja niče. som dal, Tak, presne tak to. Taký, že do NBA sa môže napísať. Ale ja za nimi všetkých behám. Aby nehrali dobre, nervózni sú zo mňa. Aj, ja nemám iné topánky. Chcem si kúpiť basketbalové, reálne strely, lebo toto atletické sa nepatria. Hej, naspäť! Bratranec, spiatok kolena! Dokedy budeš mať také brucho? Dokedy budeš mať také brucho? Ježiš, také nervy by som mal tu. Také nervy by som tu mal, keby mi tak pokazil niekto zápas a nepokazí si ho sám, vieš, keď na seba máš nervy, tak ťažko. Ťažko sa keby sám sebe nadáva, ale tu by som strašne nadával. Hlavne na Borisa, veľa to ukazí. Á, dobre, tak teraz výnimka. Keď dá koš, tak odpadnem normálne. Výborná robota! Ďakujem, ešte si zabehal, vieš? Urobil som tam do kardio. To si natočil si ten koš teraz posledný, čo som dal? Asi pekný, fakt, že klobúk dole. Toto musíte uznať, že bol veľmi... Mali ťa premenovať, keď si v rohu. Normálne by ťa mali vyhlasovať, že Boris Jokic Topčič. Dončič, sorry. Kto to je? Najlepší hráč sveta. On a Dončič a Jokic sú dva najlepší hráči sveta. No ja iba viem to, čo si ma naučíš. Nič navyše. Uha. Už to písalo docela. Tyž túto ja chce prejdem, túto ruku vyťahnem. Čo ma kopeš do chrbta? Ja som moc zakrát, nie? Tak balkánske ťahy. Ja ti ho nebudem šetriť. Ja sa mu daj. No. Čahom. Utekaj, nič to nezabudol. Flašku má, nie. Nemám flašku. Hello, teraz sa momentálne nachádzame na Tomášikovej 26. Toto je moja silová trénerka Monika Weigertová. Monička je viacnásobná majsterka Slovenska v atletike, v šprinte na 100 aj 60 metrov. Tvoj najväčší úspech bol? Účasť na majstrovstvách sveta niekoľkokrát a semifinále na majstrovstvách Európy. S Monikou spolupracujem už, ja furt hovorím, že 4 roky, ale 4 roky to bolo pred 4 rokami. Čiže už 8, možno aj 9 rokov. Máme tu takú akože menšiu aféru toho, kto je jej jednotka v jej tíme, lebo je to úspešná trenérka, má veľa športovcov. Prišla si pred pol rokom Vlhová a vyriadila ma z prvej priečky, takže teraz som už na mieste 2. Povedz, aký je so mnou tréning, že či som zodpovedný, nezodpovedný. Lebo ja chodím neskôr na tréningy. A meškám a vynechávam niekedy. S tebou je spolupráca perfektná, lebo akože áno, tá nedochvíľnosť je taká troška slabšia vlastnosť. Ne, time management, to je moja Time slava. management, hej, To je čiže moja slava. áno, keď máš byť rozcvičený na 3, tak si na 4, dobre, to sa sem tam stane. Aby bola pravda, ja som potom hodil ešte dlhšie. No veď áno, to akože, Čiže tam nie je to, že tetrik odrobím, iba že nie je správny čas. áno. No odborný dozor. Oni to majú v krvi, oni vidia kameru, oni sa hneď predvádzajú.
Tak momentálne sa nachádzame vlastne v akumulačnom období a som si tak rozdelila ako keby celú tú jeho prípravu na akumulačné, intenzifikačné, transformačné a súťažné obdobie. Čo sa týka tohto prípravného obdobia, tak dneska pôjdeme pliometriu s tým, že Ronny je dominantný viacej v tých rýchlostných veciach, tak snažíme sa toto práve že posunúť na tú vyššiu úroveň. 8, hej? Áno, mám 7, alebo 6, neviem. Zase u toho, že neviem, či mám urobiť jedno alebo dve ešte. Nie, musí ísť preč, bojím sa. Bojím sa. No, by sa mohol aj postaviť. Od roku 2007 som tu začal robiť trénera. Z malej kutice spravili normálne, že Ameriku. Že kládky, stroje, veci, nakladačky, všetko funkčné. Fakt sa cítim ako v Amerike. Ja som mal rekord, že som si objednal 3 ľudí naraz na tréning. No to sa proste stalo. Myslím si, že som jeden z najvernejších Ronkových fanúšikov. Platím si už asi rok a pol Vojo Šport, lebo čakám, kedy bude Ronko v UFCčku. U Ronnyho už to mám roky u ňo nasledované, že koľko asi tak trvá to ladenie športovej formy a tým, že on má iba ten zápas jeden a potom o ďalšie 3-4 mesiace ďalší, tak tá forma musí byť fakt, že na ten daný deň. Keď má titulový zápas a je to 5x5, tak samozrejme aj pracovať na tej laktatovej kapacite kvôli tomu, že aby aj v tom 5. kole vládal, čo bolo na začiatku taká jeho slabá stránka, že mal síce super tú rýchlosť, ale po prvom kole trošku kondične padal dole, takže na tom sme popracovali. Takže tréning bol fakt, že výborný, veľmi sa zlepšil v týchto veciach a verím tomu, že sa nám to podarí potom pretransformovať do jeho športu a ukáže sa to vo forme výkonu. Toto bol tréning pliometrie pod dohľadom a pod vedením Moniky Weigertovej, ktorá mi robí plány a všetky veci okolo. Ďakujem, Monča. Nemáš za čo? Ja som zase úplný frajer, lebo ja mám za 5 minút v autolamač. Dobre, to stíhaš. Pozdravujem autolamač, prepáčte, môj time management je veľmi zlý.